Ako zregenerovať a obnoviť poškodené vlasy. Tak toto bude téma dnešného live vysielania. Ja vás všetkých tu dnes srdečne vítam. Toto dnešné live vysielanie bude krátke, ale verím tomu, že tie informácie, ktoré tu budú, tak budú vecné a budú pre vás prínosné, čo sa týka vašej starostlivosti o vlasy. No, dobre viete, že pokiaľ máte vlasy poškodené, tak s tými vlasmi sa jednak sa ťažšie s nimi pracuje, jednak tie vlasy nevyzerajú dobre a potom sa ani vy necítite veľmi dobre. A preto som veľmi, veľmi rada, že Oriflame má výrobky, ktoré dokážu ísť do hĺbky do vlasu a tam dokážu vytvoriť doslova taký regeneračný proces, kde obnovia v podstate tú štruktúru vlasu a pokiaľ používate tieto produkty pravidelne a preventívne, tak vaše vlasy budú vyzerať veľmi dobre a dlhodobo. Mám to z vlastnej skúsenosti, pretože ja Oriflame produkty alebo produkty z kolekcie Herix, o ktorých budem dnes hovoriť, používam už fakt, že 13. rok a moje vlasy vyzerajú veľmi dobre. Ja používam aj olečeky samozrejme, ale základom je to, čím si tie vlasy umývate. To znamená, že aký šampón ide ako prvý do vašej štruktúry vlasov, aké zloženie má tento šampón a aj samozrejme aj technika umývania vlasov, ale to je úplne o niečom inom. Takže pokiaľ máte vlasy, ktoré sú poškodené, ktoré sú mastné často alebo ktoré jednoducho sú nepodajné, máte možno tú štruktúru vlasu takú poškodenú, tak väčšinou to môže byť dôsledkom toho, že používate nesprávne produkty alebo používate produkty nesprávne. Možno aj tá komunikácia s vlasmi, ale aj tá starostlivosť o tie vlasy nie je taká, ako by si tie naše vlasy zaslúžili. Možno nemáte dôkladnú ochranu tých vlasov, poprípade používate produkty, ktoré sú nekvalitné. Tak to rýchlo zmente, pretože fakt, ak máte vlasy poškodené, nepodajné, nevyzerajú veľmi dobre, tak je najvyšší čas, aby ste začali používať niečo kvalitné. A niečo kvalitné je napríklad tu. Ja kolekciu Herix používam fakt, že už 13 rokov. Milujem svoje vlasy, pretože viem, akú výživu im dávam a viem, prečo vyzerajú tak dobre, ako vyzerajú. Ja dnes teda budem hovoriť o kolekcii Herix. Tie z vás, ktoré Oriflame poznajú dlhšie, tak viete, že už prešiel, táto kolekcia už prešla rôznymi obnovami, doplňaním. Stále doplňame nové zložky, nové ingrediencie. A kolekcia Herix je doslova korekt kolekcia, ktorá dodá vašim vlasom hydratáciu, dodá jej doslova do toho keratínu to, čo potrebuje, alebo do toho zloženia toho vlasu, presne to, čo potrebuje. Tie vlasy regeneruje, tak ako som už hovorila, že tie vlasy regeneruje úplne znútra a tie vlasy fakt vyzerajú potom veľmi, veľmi dobre. Na dnes som teda vybrala tento šampón, ktorý je obnovujúci. K týmto produktom, samozrejme k týmto šampónom, máme potom v katalógu ešte aj kondicionéry. Tento sa špeciálne používa, keď sú vlasy farbené, čiže ešte udržiava tú farbu vo vašich vlasoch, doslova udržiava v tých vlasoch a toto je vlastne kondicionér, ktorý je na regeneráciu vašich vlasov. Tieto produkty sú v tomto katalógu za super cenu, čiže ak potrebujete poradiť, budem veľmi rada, ak mi napíšete. No a vybrala som ešte jeden produkt, ktorý napríklad ženy veľmi často hovoria o ňom, že ja som takedy mala rada suché šampóny na vlasy, ale už ich nepoužívam, lebo som z nich mala lupiny, lebo to na tých vlasoch bolo vidno a tak ďalej a tak ďalej. A väčšinou takéto zlé skúsenosti majú s tým, majú vlastne so suchými šampónmi, ktoré buď si kúpili niekde v drogerii alebo kdekoľvek inde, alebo ich možno zle použili, nesprávne ich používali. Po prípade niekedy treba tie vlasy aj zmyť, nielen stále používať suchý šampón. Takže ja si v katalógu síce je suchý šampón, ktorý je špeciálne na mastné vlasy. To znamená, že ak máte veľmi často mastiace sa vlasy a to sú také, že ráno si umiete a už večer pociťujete, že tie vlasy sú ťažké, že už sa vám trošku mastia na povrchu, tak tento suchý šampón je na to úplne, úplne ideálny. Veľmi pekne vonia, veľmi dobre neutralizuje tú masnotu na vašej pokožke, krásne tie vlasy prevonia. Nie je ho na pokožke alebo na tých vlasoch vidno, pokiaľ si ho nedávate veľmi zblízka. Tam fakt
Treba tú vzdialenosť. Ja momentálne používam tento, ten síce na objem, ale na ukážku tu mám teda tento. A keď používate akýkoľvek suchý šampón, či už je to teda tento na objem, alebo tento, ktorý vlastne je teraz z katalógu na masnotu, na špeciálne masné vlasy, tak vždycky ich treba do začiatku rozhrkať a potom vlastne nastriekať z väčšej diaľky na vlasy. Nie tu na takto, že tak aby som sa trafila, ale fakt tá diaľka musí byť, ja neviem, 10-15 cm, aby si jednoducho ste si išli po, aby sa to rozľahlo na väčšiu plochu na tej hlave, aby to nešlo vlastne tu na, že idete po pokožke. Takže ja osobne tieto určite odporúčam, treba ich ale používať tak, ako som ukázala, čiže z väčšej diaľky, potom premasírovať vlastne to na tej pokožke, nenechať to na tých vlasoch a fakt dokážu vám zachrániť doslova vaše vlasy. Ak potrebujete rýchlo tú masnotu eliminovať, tak toto fakt pomáha. Tu je teda na masné vlasy, úplne extrémne masné vlasy. No a dnes sme teda ešte hovorili aj o produktoch z kolekcie Herix. To sú šampóny na vlasy, ktoré ja fakt môžem a dokážu vám krásne vlasy obnoviť, zregenerovať, dodajú vám krásny lesk, aby ste ich mali fakt, aby vyzerali jednoducho zdravo, aby vyzerali kvalitne. Z dnešného live vysielania je to všetko. Ak používate tieto produkty z kolekcie Herix, budem veľmi rada, ak mi napíšete po toto live vysielanie, že ktoré produkty, alebo stačí, keď že napíšete, že používam, poprípade tie z vás, ktoré majú doma a sú ochotné odfotiť tieto produkty a pridať fotku po toto live vysielanie, tak budem veľmi, veľmi za to vďačná. Želám vám ešte krásny deň, poprípade večer, no a ak sa vám toto liveko páčilo, tak poprosím samozrejme, ako vždy, páčiky. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.